Chalupári a milovníci chalupárskeho štýlu, spozornite, teraz vám ukážeme jednu krásnu chalupu, ktorá sa nachádza v Košťalovej doline, len kúsok od Starej Turej. Chalupa bola postavená v roku 1863, v posledných rokoch prešla rozsiahlou rekonštrukciou a je na pozemku s rozlohou 653 m². Rekonštrukcia zahrňala výmenu podlah, okien, kúpeľne, elektroinštalácie a kúrenie máme zabezpečené krbom v obývačke. Doplnkové kúrenie zabezpečujú elektrické radiátory, ktoré v čase neprítomnosti temperujú chalupu. Chalupa pozostáva z 3 izieb, kuchyne, kúpeľne s toaletou. Kuchyňa je zariadená spotrebičmi, máme tu elektrickú varnú dosku, teplovzdušnú rúru a umývačku riadu, chladničku s mrazničkou. Chalupe prináležia ďalšie pozemky o rozlohe 2816 m². Máme tu aj hospodársku budovu, vlastnú studňu a dom je napojený na obecný vodovod a elektriku. Zaujala vás naša ponuka? Tak neváhajte a kontaktujte nás. Tešíme sa na vás.